Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcii vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste na lačno alebo po jedle. Recovel. Balenie obsahuje pero, pripravené liečivom a jednorázové ihly. Papírovú krytku z ihly dáme dole krytku z pera a ihlu našrobujeme na pero. Pohybným piestom si v okienku nadstavíme dávku podľa stimulačného protokolu. Dáme dole krytku z pera. Vydezinfikujeme miesto vpichu, urobíme riasu, pichneme kolmo na doraz, stlačíme, narátame do 5, vyberiete, odpojíte ihlu. Zvyšné pero vrátite do chladničky a použijete na ďalší deň. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu. Hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.